No dobre, takže máme tu 3 kúsky mesa. 2 baby, 1 chalana. Deti. No a teraz, keďže ste meso, surové, náš zdravec je mesožravec, čo s vami spraví? Čo myslíte? Zje vás. Zožerie vás. Najprv ale roztrhá na márne kúsky, na cimpr-campr a potom vás zožerie. Dobre? Dobre. Vy sa tešíte? Tešia sa. Spravíme im radosť. Dobre? Takže zakývajte svojim rodičom naposledy. Kývajte. Usmievajte sa, aby ste zostali v našich srdciach na pamiatku vždycky vysmiatí. A ja vám dám teraz, deti, kuracie mená. Dobre? Čiže ty budeš kuracia pečienka. Zapamätaj si. Kuracia pečienka. Ty budeš kuracie krídelko. Zapamätaj si. Čo si? Dobre. No a ty budeš kuracia jednohúbka. Dobre? Dobre. Takže, ideme na to. No a ako prvé, alebo prvú by sme dali zožrať asi pečienku. Dobre? Takže, kto je pečienka? Poď ku mne. Ako sa voláš? Anička. Anička, v ktorom meste bývaš? V Smoleniciach. Smolenice? Ty si z takej diaľky, takže Anička, daj ľavú ruku do rukavice. Nie, druhú ručku. Super. Ja sa pozriem, či náhodou v tejto mojej taške sokoliarskej brašne nájdem kúsok meska. Niečo som, Anička, našiel. Prosím ťa, to nie je to pre teba. Dobre? Dobre. A teraz zavolaj nahlas Artemis Hop. Artemis Hop. Aničke už aj do smiechu, teraz už. Je moc ťažký, tak ešte chvíľku, nech si ťa pofotia, Ujo si ťa nafilmuje, budeš v televízii nejakej. Dobre, a môže sa otočiť teraz smerom na myšku, na sokoliarku. Daj ručku hore ešte. Druhú, tak je pravec. Výborne, takže veľký potles pre Aničku. Ďakujem pekne, môžeš ísť z maminke, dobre? Po schodoch, neskáč. No a teraz by som poprosil, keby krídelko prišlo sem k nám. Krídelko, ako sa voláš? Bianka. Bianka, a v ktorom meste bývaš? Revúcej. Bianka z Revúce, no super, takže ľavá ruka do rukavice, daj si riadne tú rukavicu. Takisto dostaneš, Bianka, kúsok meska, normálne sa zbiehajú slinky, by si dala kus kuracinky, však, Bianka? Vystri ručku a zavolaj náhlas, ešte nie, zavolaj teraz Artemis Hop. Artemis Hop. Taška je? Trošku však. Tá sa môže otočiť smerom zase na myšku, takto sa otoč. Daj ručku hore. Výborne. Super, dajme rukavičku a môže si sadnúť na lavičku. Veľký potles pre Bianku. No a máme tu ešte jednohúbku. Jednohúbka, ty sa ako voláš? Bránko, skadiaľ si, v ktorom meste bývaš? Bránko z Popradu, ty si sa tak trošku nudil, som si všimol, však? Dobre, takže ty sa nudíš na našom vystúpení, Braňo. Dobre, ja ti to teraz okorením, aby si sa nenudil. A budeš volať dravca na ruku, to je pravda, ale Bránko bez rukavice. Dobre, povedal, že dobre, takže ideme na to. Takže Bránko. Počúvaj, teba skoro zjedol vták. To je táto. No ako bolo? Daj si hore rukav, pokiaľ ti pôjde. Dobre, teraz sa takto zohni, Bránko. Páčilo sa? Ten dravec ti priletí na ruku, Bránko. Ostrými pázummi sa chytí tejto ruky. Dobre. Dobre. A ako si všimol, vždycky si niečo ďobne, Bránko. Daj palec. Daj to, vystri palec. Bránko, nevadí. Hej, že ďobne do palca. Áno, nevadí. Takže Bránko, do pravej ruky ti dám mikrofón. No a keď ti poviem, potom zakričíš do mikrofónu Artemis Hop. Dobre? Bránko, bojí sa? Nie. Takže Bránko sa nebojí, takže sme pripravení. Takže Bránko, daj si mikrofón sám a môžeš zavolať Artemis.
tam teda kostiel.